Máme tu typ číslo 4 a je extrémne dôležitý a je to spánok. V podstate máme 3 piliere zdravia a krásy a to je zdravá strava, pohyb a spánok. A myslím, že veľa ľudí nevie, že nad týmito dvoma typmi rozhodne stojí spánok, pretože ak budeme mať dokonalý pohyb, dokonalú stravu alebo budeme spávať menej, tak ten efekt sa jednoducho nedostaví. V spánku sa tvoria veľmi dôležité hormóny a jeden z najdôležitejších pre krásu a zdravie a takisto na regeneráciu organizmu je melatonín. A tým, že máme dostatok spánku, že spíme v zatienenom priestore, kde nevníma naše telo svetlo, tak dokážeme oveľa lepšie regenerovať. Čiže máme 5 cyklov spánku, ktoré istotne viete, REM a non-REM. A ak chcete tip na knihu, ktorá úplne zmení váš pohľad na spánok, tak je to kniha Prečo spíme od Matthew Walkera. Takže jednoduchý tip, aplikujeme 365 dní v roku, sú možné drobné prehrešky, ale nie veľa. Čím viac máme rokov, tým menej prehreškov.